Absolútne o tom nič nevieme. Nič nevie o tom. To je mimo ako keby celé Európskej únie. A oznamujem, že Slovensko nebude súčasťou žiadnej požičky, pokiaľ ide o Ukrajinu, predovšetkým pokiaľ ide o vojnové potreby. To ale nevylučuje, dámy a páni, že ak sa najbližšie stretneme a ja chcem pokračovať vo spoločných rokovaniach vlád ukrajinskej a slovenskej, aby sme sa pýtali, čo vám môžeme pomôcť. Určite nie, že vám budeme dávať peniaze na zbrane. Venujeme celú Európsku radu v predvianočnom období, ako dostať na Ukrajinu peniaze na ďalšie zabíjanie. Moje postoje k vojne na Ukrajine sú konzistentné. Od samého začiatku tvrdím, že Ukrajina potrebuje niečo iné ako zbrane, že Ukrajina potrebuje predovšetkým peniaze na obnovu Ukrajiny. Hovoril som o spoločných zasadnutiach vlád, ktoré máme, hovoril som o tom, že čo všetko Ukrajinci reálne potrebujú, ale si myslím, že naozaj potrebujú podstatne viac iné veci, ako sú zbrane. Rovnako som povedal, že nikto mi nemôže vyčítať, že by som prišiel na tento summit prvýkrát s takouto myšlienkou. Ja som predsa poslal, je to možno spätne aj 2 týždne už, Antoniovi Koštovi otvorený list. Tento list sa dostal ku všetkým premiérom, kde som povedal: Antonio, prepáč, nemôžem dovoliť, aby Slovensko bolo súčasťou akýkoľvek vojenskej požičky pre Ukrajinu. Tomuto nerozumiem. My sme sedeli 2 dní v kuse. Neverím, že by toto rozhodnutie, ktoré včera v rámci posilnenej spolupráce prijalo tých 24 členských štátov, by viedlo k posilneniu Ukrajiny. Vedie to len k ďalšiemu nezmyselnému zabíjaniu. Ďakujem pekne. Koľko potrebujete času na spracovanie? Čo idete spracovať? Dobre, ďakujem.